Tigre, vítam vás pri dnešných televíznych novinách. Volám sa Aleksandra Ivana Kolárová a mám pre vás no... ...psi, hlavne si svojou pesničkou, ktorý vám stajú koti. Už sú až jedný výrazný pocit, že wow! Opan, kam nám stáš? Ó, niekto tu nevie, ako tancovať Ganga Style. Slovenská katastrofa. Jednej márky jablok sa našiel jedna krysty. Viac nám o tom povedia výrobcovia. Ja neviem, ako sa to mohlo stať. My vždy kontrolujeme ich kvalitu a čerstvosť. Tomuto sa vyjadrovať nebude. Pre televíziu Koko, Eska Šantivá. A to všetko na dnes. Pekný večer s Koko. Najlepší sprej Abinas. Dobrý večer, Koko Spodmaco Slovensko. Super správa. Máme majsterskú sveta v športovej gymnastiky. A hádate, jak sa volá? Ľubica Výborná, ale naozaj výborná. To je frajer na záver. To je všetko. Za okami uvidíte najpočasie. V Bratislave vznikla nová dedina. Bezďakovo. Pozrite sa na to. Bordel jak v chlie... Oblačno, nestáte aj zmieny. A zajtra nás čaká pohroma. Totálna. Bude vietor o rýchlosti 380 km za hodinu. Trhne to odpukne na Blízky východ. Adio, Maďarsko. No, a to je jadný všetko. A ešte vtip. Takže sudca sa pýta obžalovaného. Prečo ste zbyli toho pána? No viete, veľký frajer, čierka okuliare, biela polička a odklepkávame auto. Dobre, takže dneska vám vyveštím osud. No, ty budeš mať odkrytý osud. Budeš na celosvetový pretekol po druhý krát. A bude sa prebodávať tvoje najsilnejšie súperka medzina ostrým bolavom. Keď začnú preteky, tak pôjdete a zrazu sa medzina veľmi dotkali a nebrezne. No, to je osud. Dovidenia, pekný večer, go. Počíte, Mila. Čo by si nenašiel, si mi tam odmahila. Kofeinové tablety. Správna voľba.